Už ste sa niekedy zamýšľali nad tým, prečo ako vznikli futbalové loga jednotlivých tímov? Čo vlastne znamenajú prvky, ktoré sa v ňom nachádzajú? Aký majú pôvod a ako vznikali? Prečo má Barcelona v logu anglickú vlajku, Benfica Orla, Atalanta ženu či Valencia netopiera? A čo klubové farby? Sú len náhodou, alebo to má určitý historický pôvod? Veľa otázok, na ktoré však v najbližšom videu nájdeme odpovede. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Nezabúdajte, že na našom kanáli Fotbal Netradične Podcast vychádzajú všetky podcasty. Vrátanie pondelkového rozkecáno, ale aj rozhovorov či podcastov o jednotlivých kluboch. V uzavrenej skupine tiež streamujeme manažéra, všetky potrebné odkazy máš v linkoch pod videom. Poďme už na samotné video a začíname v Portugalsku. Benfica Lisabon Tento portugalský klub vznikol spojením Sport Lisboa, čo bol výhradne futbalový klub a Sport Club de Benfica, tu vyšlo športový klub všeobecne. Ako môžete vidieť, pôvodné loga týchto klubov boli spojené do jedného. Na tom z roku 1908 môžeme badať tieto základné prvky. Orla, nápis E pluribus unum, v pozadí koleso z bicykla, červeno-bielý štít a tiež skratku SLB. Tieto prvky z roku 1908 sú súčasťou loga Benficy do dnešného dňa, samozrejme v mierne poupravenom prevedení. Pozrime sa teda na súčasné logo klubu, no a ja vám vysvetlím čo vlastne znamená. Dominantou celého loga je Orol. Ten reprezentuje ambície klubu. Orol je tá vo a presne tam by sa chcela pohybovať aj Benfica. Teda čo najvyššie ako to len ide. Orol je obľúbeným symbolom viacerých futbalových tímov, nachádza sa tiež v logu Lácia a kedysi aj v logu Manchester City. Orol je taktiež symbolom urodzenosti, autority, sily a nezávislosti. Hľada dôvod, prečo sa Benfike hovorí aj Orly, či El Aguias je tým pádom hádem jasný. Asi najzvláštnejší prvok na logu Benfic je koleso z bicykla, ktoré sa nachádza v samom pozadí. Je to prvok z pôvodného týmu Sport Club de Benfica. Tento športový tým sa totiž nevenoval len futbalu, vlastne ich dominantným športom bola cyklistika. Nie je za tým nič viac a ani menej. Nápis na zelenočervenom podklade, ktorý symbolizuje portugalskú vlajku znie E pluribus unum. Ide o latinčinu a v preklade to znamená Z mnoha jeden alebo jeden z mnoha, či jeden z viacerých, z čoho vychádza aj Benfica, ktorá bola vytvorená z dvoch klubov. Tento nápis je typický aj pre Spojené štáty americké a môžeme ho zazrieť aj na ich štátnom znaku. Farby štítu sú v červeno-bilej kombinácii, ktorá je pre Benficu charakteristická. Futbalová lopta odkazuje na futbal, no a nápis SLB je skratkou oficiálneho názvu Sport Lisboa e Benfica. Atalanta Bergamo, tento futbalový klub bol založený švajčiarskými študentami v roku 1907. Prvé logo pozostávalo z bieločerných pruhov, modrej farby a tiež nápisu Atalanta veľmi kostrbatým písmom. Ak sa chceme pozrieť na jej aktuálne logo a symboly, ktoré sa v nej nachádzajú, musíme si prv vysvetliť, kto je Atalanta. V gréckej mytológii ide o dceru bojovského kráľa, ktorý však chcel len synov a svoju dceru pohodil v lese. Tam sa jej ujala medvedica, ktorá ju aj vychovala. V divočine potom odkazaná sama na seba vyrástla na statnú a krásnu dievčinu, ktorá prekonala v behu ktoréhokoľvek muža. Krása Atlanty neunikla zraku mnohých mužov a hoci o to nestála, titelia ju obletovali. Keď sa niektorý z nich nedal odbiť, vyzvala ho na preteky v behu, ale vopred sa s ním dohodla, že ak zvýťazí, zachová si slobodu. Výťazila potom až dovtedy, pokiaľ ju nepredbehol krásny Hypomenes, ktorému však pritom pomohla bohyňa Afrodita. Tá mu dala tri zlaté jablka a poradila mu, aby vo chvíli, keď ho bude Atalanta dobiehať, jedno zahodil. Atalanta zlatým jablkám neodulala a kým ich pri pretekoch zbierala, do cieľa sa oneskorila. Veľmi ju to ale nemrzelo, lebo hypomene sa jej páčil. Atalanta sa tak stala symbolom atletiky, polovníctva či bohyňou behu. Práve tejto postavy sa chytili aj pri tvorbe tohto futbalového týmu a aj postavu badať v logu už od roku 1963. Na tomto logu už vidíme celú siluetu ženy. Neskôr sa postava Atlanty zmenšovala do dnešnej podoby. V terajšom logu vidíme už len obrys tváre a vlasov. Modročierný základ loga, ktorý predeluje tenký bielý pás odkazuje na klubové farby. No a rok 1907 odkazuje na rok založenia klubu. Ďalším tímom bude Bormus. Pokračujeme teda v anglickom klube, kde sa pozrieme na logo tohto sympatického klubu. Prvé logo sa objavilo v roku 1936 a pozostávalo z dvoch štítov. Celé to pôsobilo tak stredoveko. Prvý náznak loga, ktorý by sa podobal tomu dnešnému, sa objavil až v roku 1972. Bol tu ešte pokus v roku 1981 so zmenou, no už o dva roky sa prvky loga zastabilizovali a menil sa len dizajn. Ak sa pozrieme na súčasné logo, vidíme tam podoby hráča, futbalovú loptu a tiež názov klubu. Všetko je to umiestnené v štíte, ktorý odkazuje na úplné začiatky klubu. Farby tohto týmu sa nemenili už od úplného začiatku. Biela, červená a čierna sú klubovými farbami od nepamäti. Na aktuálnom prevegení loga už môžeme badať aj zlatú farbu, ktorá dotvára nápis. Červená farba je charakteristická pre čerešne, čo je aj prezývka tohto klubu. Cherries vzniklo spojení s množstvom čerešňových sadov, ktoré sú v blízkosti tohto mesta. Možno sa pýtať, keď či postava v logu je niekto konkrétny. A áno, možno vás odpoveď prekvapí, ale áno je. Týmto mužom hlavičkujúcim loptu je Dicky Dowsett, bývalý útočník tohto klubu, ktorý strávil v tomto týme 5 úspešných sezón. FC Barcelona Logo FC Barcelony púta pozornosť. Je v ňom veľa prkov, ktorým nemusí každý okamžite rozumieť. Pozrime sa prúd na históriu loga, ktoré sa ako vidíte za posledných vyše 100 rokov výrazne nezmenilo a jeho súčasťou sú prakticky stále tie isté prvky. Samozrejme čo sa týka dizajnu, farieb a tvárov, možno badať zmeny. Celý tvar je rozdelený do štyroch častí. Červeného kríža na bielom podklade, ktorý pripomína anglickú vlajku. Ďalšia časť je tvorená žlto-červenými prúhmi, pod týmito prúkami sa nachádza akási hranica predelujúca dve polovice loga. Tanec je skrátku názvu FC Barcelona. Zvyšok loga je tvorený modročervenými pásmi, na ktorých sa nachádza lopta. Čo znamenajú tieto symboly? Niečo, čo nám pripomína anglickú vlajku, je v skutočnosti kríž svetého Juraja, Georgia alebo Jordyho. A áno, práve z tohto symbolu vychádza Anglicko. Svetý Juraj je totiž patronom Angličanov, ale aj gruzínska, bulharska či farmárov, scoutov, no a od roku 1456 aj katalánska. Jeho sviatok pripadá na 23. apríla a je sprevádzaný veľkými oslavami, ktorými je spojené venovanie kníh a rúží. Zväčša sú obdarené naše krásne ženy. Prečo zrovna to? Všetko vychádza z legendy o Jurajovi, ktorý zachránil princeznú pred Zlatým drakom a na mieste, na ktorom zahynul, vyrástli rúže, no a jedna z nich sa ušla aj princeznej ako symbol lásky. No a prečo knihy? Je to úplne jednoduché. 23. apríl je Svetový deň knihy. V tento deň umrel William Shakespeare či Miguel de Cervantes. Práva časť loga je Scenera, čo v katalánčine znamená vlajka. Tá so štyrmi červenými prúhmi na žltom základe vychádza z erbu aragónskej koruny, ktoré jadro tvorilo práve dnešné územie Katalánska. Nadpis FCB je zrejmý a už som ho aj vysvetlil. V spodnej časti je zlatá lopta odkazujúca na futbal a tiež modré a tmavočervené pruhy, ktoré využíva Barcelona na svojich dresoch prakticky od založenia klubu. No a prečo prezývka Blaugranas? Blau je modrá, grana je tmavočervená a presne také sú aj tieto pruhy na logu. Valencia Tento klub je jeden z najpopulárnejších v Španielsku ľudovo sa im hovorí netopiere. A práve tento v súčasnosti veľmi nepopulárny živočík je symbolom ich loga už od roku 1921. Poďme sa teda pozrieť, ako sa menilo ich logo. Okrem prvotného návrhu, ktorého niektoré časti sú súčasťou loga dodnes, k zásadnej zmene za posledných viac ako 100 rokov prakticky neprišlo. Už od roku 1921 sú zmeny skôr len detaily. Základ loga tvorí netopier, žltočervený podklad s loptou a modrý pás s nápisom Valencia. Asi najväčšou záhadou je spomínaný netopier. Ten je symbolom nielen futbalového klubu, ale aj celej Valencie a môžete ho nájsť na viacerých historických objektoch. Jeho pôvod sa datuje do roku 1238, kedy bola Valencia dobytá kráľom Jakubom I. Aragónským, ktorý mesto oslobodil od nadvlády moslimov, ktorá trvala takmer 500 rokov. Po tom, čo bolo mesto obsadené, do neho vstúpil samotný kráľ, ktorému si na korunu sadlo práve netopier. Od tohto momentu sa tento tvor stal symbolom celého mesta a tiež veľkého víťazstva z 9. októbra 1938. Charakteristická červeno farba sa nachádza aj v erbe mesta, no a údajne týmito farbami mávali moslimovia, keď sa vzdali kresťanskému kráľovi. Pôvody ale rovnaké ako v prípade Barcelony, Ide o farby aragonského kráľa, Bayern Mníchov. Logo Bayernu si prešlo počas svojej existencie asi najväčšími zmenami. Veď sa na to pozrite sami. Tých prevedení a verzií loga Bayernu bolo niekoľko, tu som našiel ale asi tie najpodstatnejšie pohromade. Logo z roku 1906 je úplne odlišné. Je zo zelenej farby, ktoré v súčasnosti nejak nesúvisí s Bayernom. Osem hôlniku sa nachádza zlatý nápis Bayern a tiež zkrátka FA. V tomto útvare je tiež bielo-červená vlajka. Ďalšou totálnou zmenou bolo logo z roku 1923, kedy bolo logo tvorené len 4 modrými písmenami. FCB B a M. Súčasnú podobu začal logo naberať až v roku 1961. Poďme sa detailnejšie pozrieť na prvky loga Bayernu. Aktuálne 4 hviezdy, ktoré sú súčasťou loga symbolizujú počet získaných titulov v lige. Jedna hviezda symbolizuje 3 získané tituly. Dve hviezdy dostane klub za 5 titulov, 3 za 10, no a 4 za 20. Bayern ich má aktuálne 29, čiže preto 4 hviezdy. Poďme ďalej. Fransko je historické územie Nemecka, ktoré v súčasnosti patrí z veľkej časti práve do Bavorska. Konkrétne Dolné, Horné a Stredné Fransko. Základnými farbami tohto územia je červená a biela. Nachádza sa na vlajke, ale aj erbe. Tu vznikla tá červeno kombinácia typická pre Bayern diagonálny stred pochádza z rodiny Wittelsbachovcov. Ide o šľachtický rod, ktorý pochádza z Bavorska. Ich erbom bola práve táto identická kombinácia modrobielých bielých štvorúholníkov. Rovnaký tvar a farbu využíva tiež vlajka samotného Bavorska ktorá z týchto zaujímavostí vás najviac prekvapila alebo šokovala? Verím, že sa po tomto videu už budete na loga týchto tímov pozerať s trošku iným pohľadom, pretože logo je história, územia krajiny štátu a určite to nie je len výplod niečoho náhodného. Ak sa vám toto video páčil, hoďte na neho like a kľúk napíšte do komentára, na ktoré loga sa pozrieme na budúce. V prípade úspechu nemám problém pokračovať s touto mini rubrikou. Nezabúdajte tiež na našu uzavrenú skupinu, kde streamujeme manažéra. ponuke máme tiež merch, No a ja som Vilko a hovorím ti nazdar.